Prosím kamaráta Rastia o zapálenie 17. výročného ohňa Framskej osady Bielý pokoj. Zapaľujem oheň Veľkého ducha. A život kolem si jen dole tma, ohně slyšet smí, tam srdce všem jen spokojeně zabuší. Z písniček známých přeji svědy duší. Až mladý čas opustí nás. Poledlek sám, až zabloudí kraj a staneš tam, kde zpíval vždycky kraj. Vzpomeneš chvíľu, kde zpíval ozvěnou slyší tráv. Vlajka vzhůru letí. Ja ďakujem kamarátovi Rastiovi za zapálenie nášho ohňa. Uzatváram kruh čistoty. A teraz vás poprosím o minútu ticha pre všetkých kamarátov a kamarátky, ktorí dnes tu s nami nemôžu byť. Spomeňte si na nich a môžete povedať ich meno. Ahoj Jaki. Ahoj Maťo. Ahoj Maťo. Ahoj Pavu. Ahoj Cigo. Ahoj Maťoka. Kamaráti, chcel by som vás privítať na 17. výročnom ohni. Tento oheň je, ja by som povedal, že našu históriu 17 rokov, čo tu pálime, je výnimočný s tým, že fakt sa tu stretli len ľudia, hej, ktorí tu chceli prísť a neodradilo za celý mesiac, každý vieme, aký bol čas, neodradilo ich to prísť tu a to chcem vám poďakovať vás, ktorí nie sú znali zákonov našich nejakých framských. Tento kruh čistoty je kruh len pre pekelníka, dokým sa neotvorí, tak jak som ho teraz zatvoril, hej. Nič tam nesmie do toho ohňa ísť, nič nesmie ísť zvonku, hej. No, pochybujem, že čo vonku, ale samozrejme, že každá vec, tak jak ten oheň musí mať svojho správcu, no. A za pekelníka tohoto ohňa, hej, určujem kamaráta Rastia, takže veľký potles Rastiovi. Začíname potom, hej, Havil Beďa, Havil Drát. No, takže Rastie nám bude starať za oheň, hej, no a máme tu ešte také, pred rokom sme brali do skúšovnej doby nejakých členoch a prišiel rok, no a proste
hej, ten tu človek, čo nám tak pchal kus, hej, no, také uplatky boli toto, no, co zrobíme, nie? Hej, že to z ktorej strany? No, takže Máca by sme chceli prijať zo skúšovnej doby, hej, pardon, Už nie do skúšovnej. do stavu našej osady, hej, no. To tu máme, to ja som chcel, že by to kleknuté na to. To stačí. No to už to dobre bude, bo to také fajné úzké. No, Poľaté. Do kostola nechodzím pekať. milý kamarát Máco, teraz pokľakni pred svojimi osadnými druhmi. Na jedno. Nie. Na obidva. Len bicerky sa bojíte. Od razu, že na raku nekriečíš. V mene Tramskej osady Bielý Topoľ a v mene Tramského stavu ťa pasujem za člena Bieleho Topoľa. Príjmi odo mňa našu osadnú domovinu a nož s hrdosťou. Vec, že sa máš stále kde vrácať. Teraz už aj na tvoju Tramskú osadu Bielý Topoľ. Máco, vítaj u nás. Naše božka, vieš. Ale máme ešte takú ďalšiu milú povinnosť, hej, lebo vidíte, že je nás tu málo, ale o to môže, takedy je menej viac, hej, jak ste utorí. No. Chcel by som, teraz sme mali, ako Máca v skúšovnej dobe, chcel by som prijať ďalších dvoch ľudí zo skúšovnej doby, hej. Uvidíme, či na druhý rok tak budú klečistu, ale polienko lepšie doniesli, nie? No, na tým polienku. So sklincami. No, chcel by som prijať kamaráta To je šerif. zo skúšovnej doby na rok. Šikam. Hej, Rásťa, veľký potles bol. Dobre človek. A takisto kamaráta Máta. Kde je Máto? No, kamaráta Máta. No. Takisto veľký potles. No. Takže mene že rok nezná, hej. To bude, jak to bude? To si ty, Mato. No teraz co už nebude. No dobre, ale mali sme tu dajaké ešte. Klikaj, mladý, klikaj! Hej, Mám také klikaj. placky. Mám také placky, hej. No, že tu sú ťaželo o dušu celý deň. Ja myslím, že na jedného ako človeka tak vyšlo po 4 piva. 6 veci palenky, 4 piva môže byť. No, ale víš, toto o tým potom. No, dobre, takže, teraz, za to, že nám raz ešte bude spríjemňovať po tej chvíľky teplúčku a všetko, ne? Trošku pritvrdíme ešte jeden ku druhému, ale nemôže tam byť teplo, ne? Tak dáme našemu pekelníkovi, Rastiovi, ktorý je pekelník, flašku, nech som dobre stál, hej? Dúfame, že teraz. zamrzneme. No, ale treba sebe vážiť a vychovávať takisto i ako malých našich, hej, zlatých, no. A najmladší člen, co je tu teraz, hej, tak to je náš malý Teodor, hej. Takže popýtam mamku alebo jeho tatíka. Teodor, Teodor. A kresty, prišli mamkou zrata. Kresný mocom ide. Kresný mocom ide. Kresty trizby. Takže kresný do Teodora, hej. Nepapaj. No ale tak, hovorím, že máme najmladšieho tu, nie? Tak musíme mať i najstaršieho, nie? No a toto je ako najlepšia povinnosť pripadá. No na kého? Co myslíš? Pana šerifa. Co myslíš? Na kého? Čo najstarší? No. Nie ty. Nie, ja sám tu najstarší. No kto tu je najstarší? Kto tu je najstarší? Že by kamionista dáte? Nie, kamionista má všetko. Co? Kaviše. Jožko Rejšteter, Jožko! Tento je náš najstarší člen toho roku. Jožko, takže ešte na prišol. No, a tu máš nás také na krv. No a teraz len díky přepadává. Boháčů uměl dát, chudáků dám a zas, šla bych vám, abyste ho mohli znát. Jo, že si ženu svou nechal ubohou a 3 děcka říkávám, ale tenhle přítel hadí, jo vážně přeznatí. Já vím, tenkrát noci kázko sám, je to vážná, myslíš tenkrát svítil moc, když tu vládě jak ústrá. Bojím się.